Vítajte pri našej pravidelnej diskusnej relácii dnes opäť na maximálne aktuálnu tému. Európa sa dostala do mimoriadne zložitej situácie, kedy ceny energii dosahujú a ešte len dosiahnu rekordné hodnoty. Elektrína, plyn, ale aj teplo majú zdražieť v najbližšom čase natoľko, že mnohí ľudia jednoducho nebudú môcť platiť účty. Kde je príčina tejto hroziacej energetickej krízy, zrejme najhoršej za posledné 10 ročia? Je za tým výhradne vojna na Ukrajine? Sú za tým sankcie voči Rusku? Alebo je to celý komplex faktorov, ktoré spôsobia skokové zvýšenie cien energii, predovšetkým elektriny a plynu? Nielen na tieto otázky budeme hľadať odpovede spoločne s odborníkmi na energetiku, s analytikom Karlom Hirmanom. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň a s Miroslavom Kučerom, prezidentom Asociácie energetických manažerov. Vítajte takisto. Ďakujem. Páni, čakali ste, že nastane takáto situácia, že máme tu teda mimoriadne horúce leto, ale čaká nás zrejme ešte asi zrejme horúcejšia jeseň? Pán Hirman? Ja hovorím, že zažívame ideálnu búrku. To znamená, že sa nám skopilo niekoľko faktorov, ktoré proste Nikdy, alebo čo ja sa zaoberám energetikou aj, aj historicky, keď človek pozera, ako t fakt sme nemali za... v povojnovej ére, by som až povedal. Uh -huh. e, Zmienené, ako ste v úvode povedali, e, vojna na Ukrajine. Jednoducho, máme tu vojnu. Vojnu vedie jeden z najväčších producentov energetických súrovín na svete, uh -huh. Rusko, voči krajine, ktorá je jedným, ešte stále jedným z hlavných transitérov týchto surovín k nám, spotrebiteľom v Európe voči Ukrajine. Pre nás strategicky zrejme, dosť strategicky, a pre Slovensko, aj jeden aj druhý. Pre Slovensko parte, zvlášť, uh -huh. však sme bezprostrední susedia Ukrajiny. Uh -huh. Máme, je to vojenský konflikt, ktorý uh, je najväčší v povojnovej zase histórii Európy. Je uh -huh. oveľa väčší ako jeho slovanský. Uh -huh. A jeho dosahy sú, vzhľadom na to, že uh, kto, kto tú vojnu vedie, uh -huh. globálne. Uh -huh. Majú dosah na globálne energetické trhy. Uh -huh. To je, to je jeden z hlavných faktorov. Ďalší faktor je ešte stále COVID, pandémia. Uh -huh. Zase globálna pandémia, ktorú v povojnovej histórii sme proste nikto nezažil, čo, ktorá prebehla a prebieha ešte stále vo svete. Vy teraz Čína, vidíme, a aj u nás. Tým Láno, stále. Čakaj, sa, Máme rôzne vlny, vlny, vlny uh -huh. a proste má to dopad na ekonomiku, spotrebu a samozrejme tým pádom energie. Uh -huh. uh, počasie? Uh -huh. Opäť e, počasie máme... Našťastie zima bola viac menej taká mierne. priateľská, uh -huh. Uh -huh. ale máme extrémne horúce leto uh -huh. v celej Európe, ktoré proste takisto láme rekordy e, vo svojej e, nielen výške teplot, ale ako dlho to trvá. Uh -huh. e, prakticky tu už máme skoro kontinuálne 30 plus uh -huh. s malými výkyvmi a hlavne máme extrémne sucho ktoré spôsobuje zase má dopad na energetiku mm -hmm. od vodných elektrární počnúc až po chladenie jadrových elektrární. A plus výrazné nároky na chladenie, lebo to je ano. vlastne uh, už tá spotreba elektriny na chladenie je ja prakticky vyrovná na vykurovanie tak. zime. Hej. Takže tento, tento hlavné, tieto hlavné príčiny máme sa nám skopili do tej ideálnej búrky mm -hmm. A výsledkom sú tie e, cenové e, skoky, ktoré zažívame, extrémne uh -huh. takisto. I keď zase na druhej strane treba povedať, že ropa nám za posledné týždne klesá. Uh -huh. A ešte na začiatku leta bola vyše 120 dolárov za barel, dnes je zhruba plus-minus okolo 95. Uh -huh. ale, ale, ostatný, ale plyn, hlavne plyn, je, je extrémne vysoký, extrémne drahý. Uh -huh. A to, ale tu je hlavná príčina, ale vojna na Ukrajine a to, že sa pán Putin hrá s plynovými kohutíkmi už od minulého roku, od leta minulého roku, keď škrtí zámerne dodávky plynu. Pán Kučera, roky. zabudli sme na niečo? Je pre, presne toto ide jednoznačne za sebou, chronologicky. Troška by som pripomenul, že tomu predchádzal ešte aj, predchádzala aj prvá kríza, ktorá bola v roku 2009, tá bola spôsobená uh -huh. obchodníkmi s elektrínou, čo sa týka ceny elektríny, ale potom prišiel rok 2019 a začala byť väzba silná plyn elektrína uh -huh. a tým pádom cena elektríny začala prudko rásť povedzme o tom súvise medzi cenami elektriny a zdražovaním plynu. Aký je tam súvis? Lebo zdanlivo to nesúvisí, keď hovorím elektrina a plyn. To sú dve rôzne médiá, dve rôzne komodity. Ale ten súvis je tam asi zrejme ako spojené nádoby. Tak ja si bol, osobne myslím, vychádza to z toho, že Európa chcela byť silne zelená, bola proti jadru a tým pádom musela prejsť na inú palivovú základňu a plyn je rozhodujúca palivová základňa pri výrobe elektriny. Čiže preto je tam ten súvis. jednoznačne súvis, čiže ide mm -hmm. o spojené nádoby. No, keď sa hovorí aj o tých sankciách voči Rusku, z vášho pohľadu, vy ste naozaj odborníci na energetiku dlhoroční splnili tieto sankcie účel najmä v tejto energetickej oblasti, lebo zdá sa, že závislosť Slovenska napríklad z pohľadu ropy je 100%, z pohľadu plynu takmer 100% na, na ruských zdrojoch. Nepoškodilo to hlavne takým krajinám, ako sme my, Česko, Maďarsko, Polsko. No, Polsko určite nie, lebo Polsko nie je vôbec závislé uh -huh. na ruskom plyne už vôbec. Uh -huh. Poliaci cieľene od, od útoku, od anexie Krymu 2014, od februára, cieľene smerovali k tomu, že vlastne od 1. oktobru tohto roka to mali pripravené tak, že úplne prestanú nakupovať ruský, ruský plyn. A v prípade ropy takisto majú diverzifikovaný nákup ropy, už, už dlhodobo na tom pracujú a Polské uh -huh. rafinérie, mimochodom, ktoré sú po, prevažne pod kontrolou štátu, tak uh -huh. uh, cieľene uh, diverzifikujú tento nákup. Uh, ale ani Slovensko, je to trošku mýtus, Slovensko obchodne, sa tu obchoduje plyn zhruba z jednej tretiny uh, neruského pôvodu. Uh -huh. Fyzikálne v rúrach máme sice rúský plyn, fyzikálne, uh -huh. ale obchodne minimálne z jednej tretiny, ešte na začiatku tohto roka sme mali nerúský plyn. No to ale hovorí sa, že súčasnosti... aj to, čo z Nemecka pritečie, že to je vlastne rúský plyn. Ja už by som si to tak istý nebol, uh -huh. ako vieme napríklad v koncom 90. rokov, začiatkom roku 2000. Sme mali v rúrach tzv. rúský plyn, ale zhruba z jednej štvrtiny hovorili plynári, podľa toho odberu uh -huh. zloženia, to bol aj turkmenský plyn. Aj. Uh -huh. Tako, ten plyn totiž to ako taký, ktorý máme v Európe, je metánový plyn a ten vlastne je, je zameniteľný, vrátane z toho skvapalneného, ktorý no, sa dováža. Uh, ako tam, tam len tie malé odtenky v zložení vedia trošku definovať, že možno v tej rúre je uh, aká prímez, odkiaľ ten plyn. Ale vo finále je to zameniteľný plyn, úplne uh -huh. zameniteľný. Takže, a v súčasnosti, keďže SPP nakopuje už tzv. norský plyn potrubný, LNG terminálov, áno, môže sa jednať ešte stále o nejaké výmeny, tzv. swapové operácie, uhum. lebo nemá uhum. zmysel ten plyn ťahať až na územie uhum. fyzicky Slovenska, zamení sa za, za ten ruský, ale obchodne je to už iný plyn. Uhum. V prípade ropy máme ropovod Adria, ktorý je po modernizácii v roku 2016 skončila plne funkčný, pokrýva plne kapacitu Slovnaftu, 6 miliónov ton ročne, uh -huh. takže je len záležitosťou Slovnaftu, či je schopný a ochotný nakupovať iné uh -huh. zmesi ropy. V roku 16, teda keď skončila modernizácia, môže si to každý nájsť, vyhlásenia predstaviteľov Slovnaftu vtedy povedali, že sa chystajú nakupovať iné zmesi ropy, podobné, ktoré tečú v družbe. Zase tá zmes v družbe, tá ruská ropa, ktorá tam tečie, nie je nejaký unikát. Podobné zmesi ropy sa obchodujú na tankeroch stredomorí z rôznych zdrojov. A aj z toho Ruska je niekoľko zmesí sa exportuje, ktoré majú rôzne zloženie. Takže nie sme priamo závislí, to je jedna vec. A druhá vec, sankcie, Uh, áno, tie sankcie zatiaľ uh, veľmi fungujú, jemne povedané. V, pri, v prípade ropy a uh, v prípade plynu nemáme žiadne, uh -huh. treba povedať. Uh -huh. V prípade ropy ešte stále je možné nakúpať ruskú ropu, to no. na dobudnú účinnosť až ku koncu roka. Ale ako ja som povedal v úvode, samotný Putin nám začal škrtiť dodávky plynu. Preukázal mm -hmm. celne od leta minulého roku. Áno. A pred Vianocami zastavil jeden z hlavných tranzitných plynovodov a mal Európa. A Áno. to všetko urobil ešte pred útokom na Ukrajinu. Keď my sme tu nikto mm. v, sko, prakticky netušil, alebo si nevedel predstaviť, že by fakt mm. uh, Putinová armáda zautočila na Ukrajinu, tak ako vtedy varovali Spojené štáty, povedzme. Všetci, mm. drva väčšina z nás to považovala za také, m, akože trošku strašenie, ale Putin sa zjavne na to cieľne pripravoval. A toto je dôvod toho, čo máme teraz na plynovom trhu, tú neistotu, nervozitu mm. a do toho spojené, spomínaná výroba elektriny z plynu, Talo. počasie. COVID a jedno z Pán Kučera, keď sme sa pred touto reláciou bavili na tú tému závislosti o tom, že či sme schopní byť napríklad sebestační vo výrobe elektriny, predtým, než sme odstavili dva bloky v Jaslovských bohuniciach, Slovensko bolo de facto sebestačné vo výrobe elektrickej energie. Dnes dovážame zhruba jednu štvrtinu asi elektrickej energie. Máme tu ale perspektívu, že keď sa spustia vlastne dva reaktory v Mochovciach, takže zase by sme sa mohli dostať na nulu, že by sme už nemuseli dovážať. Je to z vášho pohľadu dobrá perspektíva aj vzhľadom na to, aké sa tu chystá zvýšenie cien elektriny, že, že by nám to mohlo istým spôsobom pomôcť? Spustenie Mochoviec 3. bloku by každopádne pomohlo, ale len treba jednu vec uviesť že svojím spôsobom je už skoro vypredaný tento blok. Uh -huh. V rámci zabezpečenia vládnych opatrení proti prúdkému rastu cien elektriny pre domácnosti, uh -huh. tak fakticky výroba v Mochovskej trojke je už skoro celá rozpredaná. Vysvetlite, čo to znamená v praxi, že je rozpredaná. No tak, lebo Mochovská trojka sa vybrala alebo vyčlenila z dodávky do, e, do búrs uh -huh. a pôjde len pre, na vlastnú spotrebu uh -huh. na Slovensku. Uh -huh. A tým pádom naša vláda chce zabezpečiť udržanie cenovej úrovne pre domácnosti. A istým spôsobom aj, aj sebestačnosti vo výrobe elektrické energie? No, tak ono v tom v, v tej sume vyrobenej elektriny sa to prejaví. Takže uh -huh. sa priblížime k sebestačnosti. Uh -huh. Lebo tiež treba uvedomiť, že Tých 25 ktoré dovážame, my slovenské elektrárne toľko skoro aj vyvážajú. Takže uh -huh. ono, keby sa to do detajlov prepočítalo, sa konto, uh -huh. tak by sme skoro boli sebestační. Áno, uh -huh. veď v Európe sa hovorí, že sú dve krajiny, ktoré sú schopné exportovať elektrickú energiu, a to je Česko a Francúzsko. Neviem, či sa tá situácia už zmenila, alebo či ešte tu existuje nejaká krajina, ktorá by bola schopná vyviesť elektrickú energiu. Viem, že veľké problémy teraz bude mať Nemecko, možno aj vzhľadom na to, politiku e, zelenú, keď odstavili jadrové elektrárne, dnes váhajú s tým, že či zastavia úplne aj tie teplné elektrárne. E, aký vplyv má napríklad politi energetická politika Nemecka na zvyšok Európy aj na nás? No veľký. Uh -huh. A e, toto je dobrá otázka, pretože keď sme sa bavili na začiatku o tých vplyvoch, prečo máme takú situáciu, ako máme tak treba povedať, že jeden, jeden z páchateľov v úvodzovkách, i keď nie je hlavný, ale predsa len zúčastnený, je Nemecko. A jeho energetická politika, ktorá jednoducho dospela do štádiu to, čo mnohí kritici varovali Nemcov, ale aj vo vnútri Nemecka tie hlasy zaznievali, že jednoducho ten postup je neudržateľný a vedie k veľmi, veľmi rizikovej situácii, ktorá prakticky aj nastala. Že, že Nemci majú nedostatok energie. Áno, áno. Celý ich koncept bol postavený na jeden pilier, bola zelená, uh -huh. ako ste hovorili, uh -huh. ale druhý pilier bol plyn. Áno. A plyn z Ruska. Áno, áno. To bol ten slávny Schröderov kontrakt, uh -huh. ako podpísal ja kancelár Nord Stream 1 a hneď potom dostala aj funkciu v dozornej uh -huh. rade, čo je, uh -huh. ako jemne povedané, veľmi zvláštne. Áno. V tom pokračovala Angela Merkel. Uh -huh. Po Fukushime, keď ani Japonci vlastne neodstavili všetky svoje ano. jadrové elektrárne, ano. ale Nemci sa rozhodli odstaviť ano. aj tie najmodernejšie, Postupne, najnovšie. všetky. Uh, a posledné tri bloky majú byť odstavené koncom roka. Hej. Uh -huh. Tri bloky uh -huh. boli na začiatku roka odstavené a kon posledné tri teraz. Uh -huh. Koncom roka. A začala tá diskusia, alebo prakticky smeruje to k tomu, že tie tri bloky zostanú prifázované k uh -huh. sieti. Otázka, ako dlho. Ano. A, a čo je paradoxné, že, že idú na plný výkon uholné zdroje a tie emisie emergenické energetiky sú prakticky vyššie, než, než boli predtým. Áno, áno. Takže výsledok, ktorý smeroval ku klimatickým cieľom, zniženiu emisí, je, je popretý. Energetická bezpečnosť Nemecka je prudko ohrozená, a tým pádom samozrejme celého regiónu. Celé je to veľmi zaujímavá situácia, lebo napríklad v Polsku takisto fungujú tepelné elektrárne. Tam, keď sa povie, že sa ide zatvoriť nejaká baňa, tak je pomaly národná revolúcia, lebo to jednak to berie pracovné príležitosti, respektíve ponúka pracovné príležitosti. Poliaci nemajú, ako je známe, jadrovú energetiku. Na druhej strane susedia Nemecka, Francúzsko a Švajčiarsko nemajú problém s jadrovou energetikou vo Francúzsku, neviem, 35 alebo koľko tých jadrových elektrární. No, pomerne veľa. Ale, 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 moment, ale keď zase hovoríme o ďalších príčinách, tam momentálne zhruba polovička blokov jadrových je vo Francúzsku odstavená. odstavená. Z technických príčin, rôznych technických príčin. A to je tiež dôvod, uh -huh. prečo máme tieto ceny elektriny. Británia napríklad? Na obr... Vieme, že už nie je súčasťou Európskej únie, uh -huh. ale zase na druhej strane tam bolo to vždy založené na tom jadrovom potenciáli Britín v Británii. Majú, ale Briti majú diverzifikovaný mix. Záujem Zaujímavé je Škandinávia. Inak. Uh -huh. U nás málo známe prípad a ich územie, obchodné Nordpol, tiež majú jadro. Majú švedi, majú jadrové elektrárne, Fíni majú jadrové elektrárne a e, tam je tá cena elektriny oveľa, oveľa nižšia uh -huh. ako v zvyšnej časti Európy. To je zaujímavé. No. E, jednoducho Škandinávci si držia ten, ten, ten mix vybalancovaný. Uh -huh. Robia to rozumne, uh -huh. vieme, že Škandinávci sú ekologicky, vždy boli, ano, takže ano. rozvoj zelenej energetiky tam ide takisto, napreduje veľmi výrazne. No sú na tom trochu lepšie, lebo majú ten hydropotenciál? No, nori majú hydropotenciál a všetko plyn, čo vyťažia, tlačia do Európy, ano. oni vlastne ten plyn vôbec nepotrebujú ano. a, a, a tú, tú, tú energiu si vyrábajú z vody, keďže ano. im nadelila príroda. Ale, ale, ale vďaka tomu balancovaniu a bilancovaniu tej svojej sústavy tých zdrojov, čo majú prírodné, čo majú mm -hmm. technické jadro a tak ďalej, si tí škandináci držia veľmi, veľmi dobrý balán, veľmi dobré ceny. Mm -hmm. A to je podľa mňa príklad toho, že t ten rozvoj zelenej energetiky vôbec nemusí smerovať k tomuto mm -hmm. prúseru, ktorý máme tu, ano. ak sa ro robí rozumne. Ano. A myslím, že od Škandinávcov by sa mali poučiť aj Nemci, ale aj my máme sa čo učiť mm. aj vo využití, povedzme, odpadu spalovne odpadu na výrobu energie. Ale... Tam to vôbec nie je problém v Škandinávii. Vy... Rozumné využitie lesnej biomasy mm -hmm. na výrobu energie takisto to vedia zosúľadiť mm -hmm. s ekologickými princípami. Takže Škandinávia je myslím, pre nás veľmi, veľmi inšpiratívny prípad. Pán Kučera, bolo, boli šťastné niektoré tie také výroky našich politikov vrcholových, že úplne sa odstrihnúť od ruských zdrojov, od, od plynu, od ropy, pretože vieme, že tá závislosť napríklad pokiaľ ide o ropu, tak je 100%. Áno, ale treba povedať jednu vec, že politické vyjadrenia, tam by som povedal, že hlas predbiehal reálne poznanie. To, to bola škoda, hovorí, že od zajtra sa odstrihneme a bez prípravy, tak ako kolega Hirman hovorí, na príklade Škandinávie, oni sa pripravujú cieľene na to. A u nás z ničo, ničoho, nic sme chceli, zrazu všetko pôdstalo. No alebo lebo hovorme aj o jadrovom palive. To zatiaľ sa o tom veľmi nehovorí, ale nedávno tu pristali dve lietadlá s jadrovým palivom z Ruska, napriek sankciám. Tam bola nejaká výnimka, alebo je výnimka stále. E, vraj tie iné druhy paliva sú nejaké nekompatibilné pre naše jadrové elektrárne. Čiže sme, to slova, závisli na tom ruskom jadrovom palive? Každé palivo, ktoré sa používa v jadrových elektrárňach, je prispôsobené pre konkrétnu konš konštrukciu tej jadrovej elektrárne. Novovorenecký typ je jednoznačne postavený na rúské palivo. Áno, VVR. To sú VVR reaktory. reaktory. Keď si zoberieme skúšku, ktorú robil Temelín uh -huh. pri prechode na Francúzske palivo, uh -huh. tak sa dostali do takých problémov, uh -huh. že skoro hrozilo nový Černobyl. Láne. Takže toto nie je jednoduché. A je pravda, ale, že každé jadrové palivo sa dá prispôsobiť uh -huh. aj pre naše reaktory. Len to treba v tých hutiach, kde sa to uh -huh. prispôsobuje, na to urobiť. No povedzme si v tej záverečnej časti, pani, možno som trošku predbehol vašu reakciu. E čo by ste vy videli ako optimálne, aby sme tu nemuseli hovoriť o tom, že pre regulovaných odberateľov v roku 2023 má vzrasť cena elektrickej energie o 80 až 100 v prípade tepla e, to môže byť až 40 e, Mám tu ešte aj plyn, tam, tam to bolo tiež okolo, e, v prípade plynu hovoríme o 100 náraste cien. Čo treba urobiť, aj z pohľadu politikov, aj z pohľadu odborníkov, aby, aby toto nenastalo? No, ako, ja nemám rád klamanie alebo rysovanie si rúžových obrázkov, no jednoducho to nejakým spôsobom, to zvýšenie citeľné nastane. Musíme s tým rátať. Jednoducho my tú energiu dovážame, sme závislí od mm. dovozu, a to už teraz necháme bokom, že či fatálne, proste sme tak, či onak závislí. Mm -hmm. Nie sme izolovaný ostrov, sme súčasťou jednotného energetického trhu európskeho. Jednoducho v našom regióne sú také ceny, aké sú a e, nedá, aj vidíme to na pumpách jednoducho, keď tá cena ropy stúpa, tak stúpajú aj cena pohodných múd jednoducho, mm -hmm. takisto sa to týka plynu, e, elektriny a podobne Teraz tu máme načas taký. Ten čo, je, čo je potrebné, ale už zase už máme prakticky, toto nahrávame v poličke augusta teraz, a, už je to dosť neskoro, mm -hmm. ja si myslím, že a ja, ja to hovorím od jary, že e, sme zanedbali a na čele s vládou e, ako víťazstvo to, že nemusíme toľko šporiť ako ostatní, keď sa vrátil minister Suli z Bruselu, no to nie je pravda. Musíme sporiť. Uh -huh. Úspory energii je elementárna vec. A častokrát treba aj fakt od, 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 od základného, ja viem, že to už je svojím spôsobom spomenul. To, to je odreskávanie úspory. Je, je, lebo to vieme mm. kontrolovať. Ano, áno. Toto vie každý v našej domácnosti si ukontrolovať, vo fabrike si to vie ukontrolovať, keď ide autom si to vie ukontrolovať. Čiže budeme I, znižovať teploty pri vykurovaní. Zni, ani možno či? trošku, povedzme, mm. ale, ale stačí môj stále obľúbený príklad. Odchádzam do, do práce ráno, nenechám vetračky otvorené celý mm. deň v dome a v bytovke. Ano. v svojom byte. Proste jednoducho pušťam teplý vzduch do vzduchu mm. a svoje peniaze. Mm -hmm. Doslova do písmena. Ano. Malé opatrenie, dať fólie za radiátory. Preukázateľne zhruba 5% na úspora uh -huh. úplne elementárnym jednoduchým úkonom, Áno. ktorý zvládne každý, nemusí byť na to a, majster. Čiže hliník, fólie, Kúpi no. si ho Hej. v obchode, nebudeme robiť reklamu, ale ja, ja, ho, ktorom, ktorý predáva doma, chcete to. Uh, takisto nastaviť regulačné uh, kúp, už teraz sú bežne dostupné, tá uh -huh. technika ide prudko dopredu a ceny sa zľavňujú toho uh -huh. celého, práve že tu uh -huh. nás ne? klesajú. S, regulačné regulačné ventile v mm. hlavice na radiátory, ktoré viem ovládať mm. mobilom. Áno. Odchádzam z robo do roboty mm. ráno, do školy celá rodina nebude, do hlbokého pôbeňa nikto nebude doma, tak to stiším, mm. zase hodinu predtým, než, než príde niekto domov, tak zase ten radiátor trošku otočím. Mm. E, idem na dovolenku, samozrejme stiším, znižím teda mm. toto Áno. vykurovanie. Ja aj zo svojej praxe viem, napríklad vo verejných budovách častokrát sa kúri cez Vianočné sviatky, Prekuruje keď tam nikto nejde. Prekuruje sa, kú, uh -huh. školy sa vykurujú cez prázdniny zimné, uh -huh. keď tam akože fakt nikto nie je. Stačí temperovať. Ča, ako toto, toto máme vo svojich rukách, toto vieme kontrolovať. Nevyžaduje si to žiadne horibilné investície, žiadne nejaké. Ano. Hovorím nejakú umenie alebo znalosti osobitné. A toto vieme urobiť všetci. Čo ešte by pomohlo aj z pohľadu možno aj tej energetickej politiky napríklad. Ja by som chcel pripomenúť jednu vec, takú paradoxnú, ktorá je, čo sa týka ceny elektriny na hranici výroby a potom na obchodnej hranici. Je paradoxné, že naše elektrárne, a nie len naše, ale celkové v Európe, dokážu vyrobiť jednu megawatt hodinu v desiatkách eur. Mm -hmm. Ale zaujímavé, že na burze je tá cena v stovokách hm. eur. Čiže aj politici ano. a regulačné úrady musia do toho vstúpiť nejako. Aby tie marže a, sa trošku aby, upravili. Aby sa to upravilo, aby, aby nezačali tiec peniaze nekontrolovanie finančným mm. skupinám, ktoré ovládajú burzy. Ale... To je jedna vec. Ale čo sa týka ďalších vecí, to, čo spomínal kolega Irman, i zavádzanie inteligentných riadiacich systémov, mm. ktoré už sú v súčasnosti na trhu Tano. v dispozícii, aj tie drobné, lebo začalo sa od veľkých, ale sú mm. už aj tieto drobné a tie veľa pomôžu, mm. lebo to sú to sú fakt, sú to centy, ale centy, keď sa zoberie v celej republike, tak urobia veľké peniaze. A pomohlo by napríklad, keď hovorím napríklad o bývaní v rodinných domoch, lebo veľa ľudí býva v rodinných domoch, keby sa tam využili aj tie iné zdroje, napríklad fotovoltaika alebo, alebo solárne panely, to, to by pomohlo nejakým spôsobom takisto? Tak každopádne to pomáha. Mhm. Nakoniec... Naša energetická agentúra, ktorá existuje na Slovensku, v tomto smere vydáva výzvy a dokonca nemá ešte rozdané všetky peniaze. Áno, podporuje Čiže to sú, dokonca. Sú tam mm -hmm. rezervy mm -hmm. a dajme tomu kombinácia tepelných čerpadiel s fotovoltikov a zavedením mm -hmm. malého úložiska veľa v rodinnom dome vie pomôcť, čo sa Áno, týka tejto na spotreby. na miesto vykurovania elektrinov a plynov. Áno. Napríklad. No ale ja by som, aby ľudia nerobili unáhlené rozhodnutia. No. Presne spomínala no. Slovenská inovačná energetická agentúra, ktorá dávate peniaze, alebo no. teda rozdelujete peniaze zelené domácnosti a máte zdroje, ale predtým, než sa k niečomu rozhodnem, ja odporúčam ľuďom si to veľmi dobre no. premyslieť, poradiť sa, povedzme, v tej agentúre si priamo. analýzu. Ak, že či sa mi to Áno. skutočne oplati. oplatí, či je to rozumné Áno. riešenie. Veľa záleží, ako je orientovaná strecha, povedzme, v fotovoltike. Uh, teraz všetci, že teplné čerpadla, teplné čerpadla sa hodia do domov, ktoré sú zateplené ano, v prvom ale. rade, prípadne majú podlahové vykurovanie. Nie, nie, nie každému. Áno. Nie každé riešenie uh -huh. je uh, všeobecne áno, aplikovateľné, áno. technické. Čo sú univerzálne, to, čo som povedal. Svoje chovanie, úspory, aj, tie holie za radiátory áno. a podobne, to je univerzálne riešenie. Ale, ale už tieto technické riešenia hmm. už má svoje skutočne na každý dom, v bytovkách takisto nevšade ne funguje, čo u susednej bytovke majú. Treba sa na to pozrieť s rozumom, ale už, už ten čas je taký pokročilý, že, že už sa to skôr treba uvažovať o A náš čas roku. Je takisto pokročilý, práve nám vypršal. Škoda, lebo by sme ešte mohli dlho rozprávať, ale verím, že sa k tejto téme vrátime možno v tejto, v tejto zostave alebo v nejakej podobnej a budeme sa rozprávať o energetických úsporách prípadne aj z iného úhla pohľadu tak aby to ľuďom dalo aj nejaké praktické informácie ktoré vlastne už teraz dostali takže veľmi pekne ďakujem ešte raz Miroslavovi Kučerovi, prezidentovi asociácie energetických manažérov a dlhoročnému e energetickému expertovi Karlovi Hirmanovi. Veľmi pekne vám ďakujem, ďakujem páni za tieto ďakujem. vaše zaujímavé názory vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutia pri besede o 5. Dovidenia.